podarilo to, čo je podľa môjho názoru trošku aj neobvyklé. A to umožniť alebo vytvoriť priestor na diskusiu troch zainteresovaných cieľových skupín. Študentov, zriaďovateľov a poskytovateľov sociálnych služieb a ľudí, ktorí majú tú ambíciu, že by chceli svojou troškou prispieť k tomu, aby boli kvalitnejšie sociálne služby, teda vzdelávateľov. Misie, závery, návrhy, odporúčania, ako pracovať so študentami, či a za akých podmienok dobrovoľníctvo vnímať a od tej druhej sekcie, ktorú správame študentskou sekciou a preto teda dostali možnosť zviesť túto sekciu naše interné doktorantky, magisterka Korčánová a magisterka Vašňáková. A som krátkom termíne, aby som nevyjadrila, že vám skúšenstva trošku závislí, ale som sa venujete téme dobrovoľníctva. A to nie je pre humanistické poslanie, ktoré činnosť dobrovoľníctva obsahuje a ktoré téma dobrovoľníctva v sebe má. Sme mali takýchto mladých ľudí aj zrazenie u nás. Čiže veľmi zaujímavé pre tú motiváciu, ako ďalej, čo s tým. Nevýhodou je to, že ak sa vás opýta niekto, čo za to, tak vždy im poviem praktické skúsenosti a zabezpečené živobytie, pretože grantový program je stavaný tak, že mladý človek síce nezarába, nenahradzuje plné pracovné miesto niekoho, ale má určité predstave, aby prežil. A inštitúcia, organizácia, nejaká spoločnosť, ktorá ho zoberie do svojej organizácie, má vykryté náklady na jeho stravu, ubytovanie a pracovné aktivity. Takže myslím, že tu stade to zazneli a kolegyňu od kolegyne. Takže prvá záležitosť pripravovať pre prácu s konkrétnym klientelom, to znamená, aby dobrovoľníci boli pripravovaní na prácu s konkrétnym klientelom. Ďalej to centrum združujú sa dobrovoľníkov a tým pádom tie odporúčajúce listy dajú pre zamestnávateľov, ktoré centrum vydávalo, aby tie listy boli relevantné pre tých zamestnávateľov. Ďalej, pred samotnou prácou sprostredkovať kontakt dobrovoľníka s konkrétnym klientom. To znamená, aby si získal dôveru klienta. Konkrétne pre podniky a mladých zastraných študentov boli tie dať teda možnosť menej aktívnym študentom, aby sa mohli prejaviť v danej organizácii, pretože častokrát pôsobia ako pasívni, čo nemusí byť pravda. Oni sa len teda hľadajú, ako sa vyjadril kolega, ktorý má s týmto teda veľkú skúsenosť a je veľmi rád, že dostal tú možnosť prejaviť sa, čo mu teda trvalo dlhšie, ale teraz je vďačný. Teda vlastne, aby mali tí študenti určitý priestor pre seba realizáciu na danom pracovisku. Ďalej, ako veľmi pozitívne, študenti hodnotili to, ak majú určitú mieru zodpovednosti, ak majú konkrétne úlohy, za ktoré sú zodpovední, to ich skutočne motivuje teda vytrvať pri tej dobrovoľníckej práci a venovať sa jej teda dlhšie, pretože za sebou vidia konkrétne